Killbot, chod do piče, no mej. Je to tam! Je to tam! Dobrá. Je to tam! Oh. Gása. Yes! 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 Môžeš posielať na Discord. Paráda. Daj Matúš, ja ti gratulujem, ale ja sa musím ísť navečeriať. Tak choď kľudne, kámo. Yes, konečne môžeš hrať Geodash. Idem Astral, chlapci. Počkaj, to čo je nejaký end screen, alebo čo? Akože ja som nevyvolal Slendrinu, nechápem. Ale pre dobrý pocit ťa prišla pozrieť. Keď si to už finišol. Tak tebe hrabe.
hoda. Čau. Strašne si škareda, strašne si škareda. Alebo aj keď pôjde doľava, by som mohol. A možno, že aj keď pôjde doľava, by som mohol. Yes! Máško! Červená! Máško! Update? Či to je taký update, že ona... Že to... Ja chcem len pre seba Anetka. Áno. Jak matka ho stráži. Dobre, kámo. Čo rozprávam vôbec? Prečo tu pasca? Si v poriadku? Myslím 8,18 je v pohode. Náhodou. No teraz s double timeom. 315 BPM. Dovidenia. Učím sa so životom. Raz, dva. Tu už som dal všetky? Ja ešte tu som nedal. Takže už je zelené. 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 A zelené. Tak už len USB kľúč a môžeme ísť. Išlo do piči moja. Takto sa to robí. Bačí, jebe, toto nebudem hrať. Si počul? Daj mi nejakú kokotinu. Lebo do huby sa strká penis, vieš. Tam som ho mal prečerom. Toto mám zahrať na 97%. 4K regret, double time. Yes! Zdrhol som sa Robotovi na extreme mod. Hahaha, jak odputol. No mi vybuchol gáča. Dobre. Jedo? A Granny ešte, poď. Poďte. Ja som prešiel Granny 2 na extréme, tak tebe jebe riadne. Jak sa obteráte obaja? Ešte ukážem dôkaz.
Stále to nenabehlo. Ty kokos, ale strašné nervy som pri tom mal, to bolo až neuveriteľné. A to som ešte hral na seed, teraz si predstav, že bez seedu hram, to by bolo otras. A tam je, že 5 seedov a ty dostaneš jeden náhodný. A tak prejsť extrém, však mňa by jeblo. Tak aspoň som si to uľahčil nejak. Ideme. Máme to. Viac. Ja ešte dôkaz. Objednávanie jedla, to sú proste tak dobré nápady, že na to sa až ľahko píše proste. Hej. Tu je jumpscare. No, mám to, ideme naspäť. Alex, nie, ale to bol Alex Haradič. David? Zdá sa mi, nie, David to bol môj spolužiak David. Ale toto bol hard. Ideme druhú mapu hard. Boha, kamo, ja neviem. Ty ma nome teraz zahrnutil do riti. A tej druhej sa bojím. Tam je... Čo robím? Ja hard? Ďakujem, že ma tak vnímaš inak. Vnímam ťa, ale... No jasne, že tu je. A ideme naspäť. Takže ideme sem. Dobre.
Bolo to na harde, áno, a ideme tretiu na harde a mám pokoj už. Dobre. Mne ešte rozdrbalo, že dneska som sa dozvedel, vytvoril článok, farba močov vás hovorí všetko. Hej. A potom tam je riadom... Kňa. Bežíme, bežíme, bežíme. Poď, poď. Hodváb mužina N. Do vedomostnej súťaže som išiel po 3 hodinách spánku a na tému text československých piesní som dostal tam. No! 25 euro max. Kolonoskopia. Dobre. To asi nebude žiaden obed tým pádom. No. A tu, oni, Nebude. počúvajte, No. ja som reálny absolút, ja som nový reálny absolút. Ten normálny absolút, akože ten populárnejší, on vieš, kamo, on reálne, on cheatuje. Teraz som videl screenshot, ako on mal zapnuté cheaty. Hej, no way. Takže ty Takže si... už No, si ty ten lepší. Aká ho líkol. Chlapci, Môžete si ho prikúpiť. To ešte raz. Ten istý prízvuk ešte raz. Ten istý prízvuk ešte raz. Ak nemáte biokrast, zváhajte na závažku. Môžete si to pri kúpe ešte Preplatiť, oni ho tam vrátili naspäť, povedal mu za trest musíš zjesť to jedlo, čo sme ti dali. Tak... tak oni ho tam proste posadili s tým jedlom a on proste miesto to... To je trošku nadpriemerné. To je trošku nadpriemerné, 65. Akože ja som práve prišiel z Backroom z filmu. Matúšov som lebo... Ja jaký bol? Oh, nice. Nemám shine, kámo, to je taký brain fuck, to bol. Je to jak Iron Lung, že nevieš, koľko z toho sa reálne stalo? Iba obetoval detstvo, ty kokot. On ani neprodusuje tie pesničky, on straight up len kričí jeho meno. No, včera som s babkou hral Roblox PG na Robloxe a bola taká, že Tureckom sedie momentálne, ak áno, dajte like a odber. Kamo, dal som si mentálny odber na ten kanál. Mentálny odber. Matúš, verbálne piškvorky, vľavo hore dávam. V strede. Vľavo Tam hore dávam doprostřed. X-ko. Mám doprostřed kolečko. Pravo dole. Dobre, vpravo dole X-ko. Ale ty penis, teď jak to mám asi ubránit. Smolu máš. On ma zabil. Vlevo doprostřed dávám kolečko. Vpravo hore dávam... Nie, vpravo v strede dávam kruh. Slendrina.
otvoriek. Ty kokos, jaká tma tu je, kámo. Kto je Magnus Carlsen? Strkania si nohy do zadku. Magnus Dobrý Carlsen. kámo, Magnus Carlsen toho. Všetkých čias možno. Base Cave je nejhorší. Base Cave je super, Nein. že stále není placenuté. No, počkej. Pointer halas mimo. Retard. Ne, ono není místo pro Majha. No, Je to 12 je. My teda jdeme dát absolutný klač, absolut klač. Mi ho poď, Mirage, on. Kam ale dobre. Chudák Miho. On to má rád. Moje meno je Kranken Wagen, ty kokos. Že to máš rád, Miho, keď na tebe jazdím? Což je do prdela. Nechci to zopakovat ještě jednou. Ještě přímo jako do Že máš pištovou rád, ksichtu. keď na tebe jazdím? Ještě na pištovou ksichtu. Server je full. Ty potrat. Ježíš, ale do piče matkinej, otvorenej, zatvorenej. Ještě Čína. Zjedol som činu na obed. Hop. Hop. Stop. Dobre, poď sem. Hop. Hop. Skôr či neskôr to hitne. Máš 5 handov, akože to, no. Wow. Sú také, čo majú nevýhodu. Mám to, že kúpiť a selnúť. Nie, proste to Kuba nechaj si. Na čo? Len tak. Nechápem tam, úplne Nech to máš. podľa mňa. Negatívy sú akoby voľné, že proste oni si vytvoria voľné miesto, že ono ti nezaberá ďalší Joker slot, že proste tam sedí. Že nemusí, že nemáš dôvod to nebrať.
4 extension rany. 72, 73, 4, nie? Jaj! Ahoj Ashley. Ty taki dog shit.
Fuj, si sa nalepila na mňa. OK, now I just need to find the exit. No však ja ho nemusím hľadať, ja už viem, kde je, lebo mám mapu. Aj vďaka Bohu. Môžem skúsiť. Hej. Kamo, Premiérujeme si to, premiérujeme. kamo, ja hodinu, ja som ešte stále v tom... Je to takový lehčí warm-up, no. Jarik, a ty, týmto som hral. Jarek, já mám taky takový pocit, že jsem proti tady těma lidma hrál. Ale je to jenom takový ten gut feeling, prostě víš co. Proste mi niečo hovorí. No 66% win rate. 24 clutching. Face level 2 ináč jeden. Yes, mám to, kámo. A face level 2, to je Yes! jako v pohodě, s tím problém A druhý má... nemáme. fa- Však my dva jsme taky face 2, jako jestli si to neuvědomuješ. Ja... Vieš. Kde? Najmenej 4. No počkaj, musím niečo vyvariť. Ale dačo no je normálne, nie takú chujovinu, kámo. Aj normálne, nie je nejaké také, že hľadí. Natáčam, dobre. Idem to ozrieť. Dobre, tu som. Čo som zmeštril? Všetko. Kámo, Marka Andrucha, Fofo má najhoršiu fotku. Kamo, Fofo má takú fotku cápka, že on vyzerá, jak keď one hodiny ukazujú 1, či one 12.00. On má presne takisto ruky, vieš, úplne, že sú tie ručičky spolu, vieš, na tých hodinách, tak on to presne tak má. Ja ti to pošlem. Nie, počkaj, ja mu to forwardnem, čakaj. Forward. Ebal, štofík. Tu máš.